Múdrosť pramení z toho, čo ste vykonali, nie z toho, čo si myslíte, že viete. To, ako vysoko dosahujete, sa meria od krku nahor. Oblek z vás ešte nerobí obchodníka. Ak sa naučíte nový jazyk, získate tým ďalšiu osobnosť. Keď prechádzam okolo zrkadla, premýšľam, kto je ten starší človek, ktorý sa na mňa pozerá. Napíšte si svoje ciele a založte si ich. Po roku sa pozrite, čo ste dosiahli. Tí, ktorí tvrdia, že nie, to už vzdali. Disciplína je ako písanie kníh. Pokiaľ nenapíšete kúsok každý deň, román nikdy nedokončíte. Nezahlcujte sa príliš mnohými cieľmi. Rozdielte si ich do medzikrokov a začnite ich plniť krok za krokom. Kedysi mi niekto povedal, že nikdy nič nedosiahne. Práve včera som toho človeka zamestnával. Rodina môže byť horšia ako priatelia. Ako začnete cestovať po svete, začnete spoznávať svoju vlastnú krajinu. Ako svojho radcu zvoľte seba. Nikto vás nikdy nebude poznať lepšie. Hlúposť je to, čo urobíte druhýkrát, ak viete, že aj prvýkrát to bola jasná chyba. Prvýkrát vám niekto ublíži, hanbite sa za neho. Druhýkrát, hanba vám. Ak chcete stratiť priateľa, požičajte mu peniaze, o ktorých viete, že ich nemôže vrátiť. Ale očakávajte, že ich vráti. Je lepšie podať ruku príjemnú ako chladnú. Pokiaľ si bohatý človek stúpne na svoju peňaženku, neznamená to, že bude vysoký. Rodina má potenciál vás hrozne nahnevať, ale aj najviac potešiť. Pokiaľ váš manžel či manželka nie je vašim najlepším priateľom, potom nie ste skutočne zamilovaní. Dávajte si pozor, aby ste nehovorili o všetkom, čo ste urobili, pretože pre mnohých sa stanete klamárom. Čím viac toho urobíte, tým viac sa to bude zdať nepravdivé. Lenivosť je snaha vyhnúť sa práci. Viete, že ste šťastní, keď sa nechcete vrátiť a zmeniť posledných niekoľko rokov. Počas života sa úspech zakladá na peniazoch, ktorý ste zarobili. Až zomriete, úspech sa zakladá na tom, čo ste vykonali. Zanechajte v živote rad stôp. Keď odídete, bude po vás na čo nadviazať. Keby som sa riadil radami všetkých, dodnes by som sa snažil prísť na to, čo mám robiť. Pravý priateľ vás vypočuje, zatiaľ čo falošný priateľ sa bude snažiť využiť vašu slabosť vo svoj prospech. Prečo si robiť starosti, aj tak z tohto sveta neodídete živí? Pozrite sa na veľmi starý obrázok a uvedomte si, že všetci ľudia na ňom sú mŕtvi. Života si užívajte a skúšajte všetko možné, pretože jedného dňa budete len niekto na starej fotke. Nemusíte slúžiť v armáde, aby ste sa naučili disciplíne, ale mali by ste sa správať, ako by ste ju mali. Stanovte si svoje ciele a uvedomte si, že nebudú ľahké, ale ich dosahovanie premente na zábavu. Veci, ktoré nepoznáte, sú ťažké, preto nevedno vyvoláva stres. Veci, ktoré poznáte, sú ľahké, preto väčšina ľudí robí stále rovnaké veci. Ako náhle raz niečo urobíte, viete, ako to urobiť, alebo to už nerobiť. Vždy sa podielte o kúsok torty. Ak zjete celú tortu sami, bude vám zle. Nakoniec na všetkom, čo vlastníte, nezáleží. Ide len o to, čo ste dosiahli. Keď zomriete, zostane po vás len škatuľa s fotkami a čačky. Nebude to trvať dlho a škatule sa tiež stratia. V 20 si myslíte, že môžete dobiť svet. V 30 si myslíte, že vám ešte zostáva čas. V
40 si začnete robiť starosti. Nedovoľte, aby bol vek meradlom vášho úspechu. Čas vám dá vedieť. Keď som bol mladý, bolo mi to jedno. Cítim sa zase mladý. Zamyslite sa sami nad sebou. Myslíte si, že by ste sa so sebou mohli priateliť? Je rodina vašim priateľom? Alebo sú priatelia vašou rodinou? Domáci maznáčik vás bude milovať takého, aký ste, nie takého, akým sa snažíte byť. Ak sa musíte ospravedlňovať za rovnakú vec viac ako raz, robíte chybu, buď vy, alebo ten druhý. Je na vás, aby ste zistili, kto to je. Môžete byť rozvedení, ale stále manželia. Naučiť sa nový jazyk pomáha odbúrovať predsudky. Hlúposť je myslieť si, že ste bystrí. Urobte si dlhú prechádzku lesom alebo po pláži a opýtajte sa samý seba, či ste so svojím životom naozaj spokojní. Ak áno, potom bola vaša prechádzka životom úplná. Ak je odpoveď nie, potom by ste nemali tráviť čas prechádzkami. Neviem, čo by som robil na vašom mieste, pretože poznám len sám seba. Pokiaľ chcete rozbiť rodinu, zamestnajte ju. Kolega je kamarátom, pokiaľ zostanete priateľmi aj po tom, čo už vo firme nepracujete. Keď som bol mladý, myslel som si, že moji rodičia sú zlí a neúprimní. Keď som zostarol, zistil som, že som to ja. Behanie maratónu je ako život. Je to náročné, ste v zhone, ale na konci sa radujete. Keby som sa narodil bohatý, nevedel by som, ako je to byť bohatý. Existujú dva druhy klamstiev. Prvé sa hovoria, aby sme chránili druhé, a druhé sa hovoria, aby sme chránili seba. Bohužiaľ, tá druhá je najčastejšia. Vždy je lepšie hovoriť pravdu. Len si však pamätajte, že nebudete považovaní za milého človeka. Budujte si spomienky. Tie budú tým, čo si budete vážiť, keď budete starší. Vydajte sa na výlet. Na výlet budete spomínať oveľa dlhšie ako na nový kus nábytku.